Vitajte pri našom novom videu, v ktorom vás zavedieme do opustených kútov a tajomných miest. Dnes vám predstavíme opustené kúpalisko v hlbokom lese, miesto plné nostalgie a krásnej prírody. Toto kúpalisko však ukrýva jedno hrozivé tajomstvo a my vám v tomto videu o ňom povieme viac. Kúpalisko sa nachádza na južnom Slovensku nedaleko obce Cerovo. História kúpaliska siaha do 60. rokov 20. storočia, kedy sa miestne družstvo rozhodlo vybudovať miesto pre rekreáciu a oddych miestnych občanov. V tej dobe to bolo jedno z prvých kúpalisk v tomto regióne. Kúpalisko v Cerove bolo v prevádzke do roku 1980 a od tej doby je opustené. Opustené kúpalisko v lese je akoby zamrznuté v čase, zachovávajúce v sebe nostalgiu minulých dní. Opustený bazén je teraz len spomienkou dávnych čias, kedy sa voda leskla v slnečných lúčoch a ľudia sa v ňom bezstarostne veselili. Ale dnes je už všetko inak. Steny bazéna zdobí popraskaný betón a odlupujúca sa farba. Príroda pomaly preberá kontrolu nad týmto miestom, vytvárajúc tajomnú atmosféru opusteného miesta. Opustené kúpalisko bolo kedysi miesto radosti a oddychu, teraz nesie bremeno tajomstva a temnej histórie. V tomto kúpalisku sa totiž odohral zločin, ktorý niekdajšie miesto oddychu pretvoril na miesto zločinu. V roku 2001 tu kriminalisti našli v šachtách dve telá. Vyšetrovaním sa zistilo, že sa jedná o obete mafiánskej vraždy. Páchatelia vylákali mužov na odľahlé miesto pod zámienkou kúpy vozidla. Tam ich chladnokrvne strelili do hlavy, následné telá naložili do auta a odviezli k šachtám na kúpalisku. Páchatelia spáchali vraždy obzvlášť brutálnym spôsobom. Telá obetí, ktoré chceli vhodiť do šachty s priemerom 37 cm, museli najskôr rozštvrtiť. Polícia predpokladala, že sú to obete mafiánskej skupiny, ktorá v druhej polovici 90. rokov na tomto území operovala. Vyšetrovateľom sa po dôkladnom vyšetrovaní podarilo odhaliť dvoch páchateľov. Jednalo sa o dvoch mužov z okresu Veľký Krtíš vo veku 32 a 29 rokov. Policajti tak objasnili jeden z najväčších prípadov slovenskej kriminalistiky. A to je z tohto videa všetko, priatelia. Veríme, že sa vám príbeh o opustenom kúpalisku páčil a budeme sa na vás tešiť pri našom ďalšom videu.